Takže vás vítam u nového videa, no a v dnešnom videu ideme urobiť príbeh hry Sonic Adventure 2. Viem, že by som mal skôr urobiť najprv Sonic Adventure 2, ale vy ste hlasovali na mojom Discorde. Link na Discord je v popisu kanála. Takže začíname na základni Gun, kde Eggman proste sa tam dostane, ale keď sa dostane toto k takej veci, kde vlastne je dačo, čo ukrýval jeho, čo ukrývali Gun, čo vytvoril Eggmanov detko, tak tam nájde toto. Takého čierneho ježka, ktorého si hneď pomýli so Sonicom. A tento ježko sa predstaví ako Shadow a povie mu, že mu akože dá také prianie za to, že ho akože oslobe. No tak akože mu dá také prianie jedno splní. Len aby sme sa nepomýlili, Eggman má biely chlzový smaragd. A potom Shadow bude chcieť ukázať Eggmanovi, aký je silný a porazí robota od Gun. A potom povie Eggmanovi, že má všetkých 7 chlzových smaragdov doniesť na Space Colony Ark.